Afoke challenge to fakt ešte na tejto mape? Dobre, no tak to som zvedavý. To som fakt zvedavý. Nie, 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 toto nemôže byť pravda. Dobre, som afoke. Prosím, ale však to fakt nejde. Nie, nechaj ma. Nechaj. To si robí srandu zo mňa. Fakt, to si robí srandu a ma nevidel. Počkaj, ale teraz nemám nič, teraz mám len toto, kamo. Ja sa jak teraz zahrajem do strehu. Počkaj, nie sú tu nejaké bloky, ja si zabriem toto drevo a jedem do strehu. Hop, hop, pekne spadni dole, aby... Musím byť tretí, alebo musím byť proste v priečke. Že dva sa musia pozabíjať, nech sa ešte dva pozabíjajú. Prestaň, dobre, budem tým. Ne, on nechce byť tým, asi ste to ani nemôžem byť tým, lebo by ma zabanovali. Zabanánovali by ma. A však ja už nemám nič, prečo mi... Naťažím drevo. Skrompačom si naťažím drevo. To už len ja a on som. Teraz budem druhý, to si robí srandu. Ja som aká legenda v tomto. Alebo skoro len máš šťastie, alebo ja neviem. Hop, to si, nie, prestan. Nie, to si robí srandu. Kebyže nespadnem, ja by som ho shodil sto. A som druhý znova, takže poznáte, to je jedno, ale ja som bez proste. Nemám používať ani meč, ani nič, dobre, no tak budem používať nejaký krompač, ne? Alebo niečo si vyberiem, lebo to sa nedá. Áno, mám tu krompač, super, luk budem používať, takto. Hop, tam ten sa bugol, super. Už ho takto zabijem, hop, hop, ešte, hop, áno, dobre, už som zabil jedného, dobre. Už máme, no, meč zrovna odhodíme, aby mi to nezavádzal zbytočne. Nie, dobre. Nie, ja som skoro spadol, to čo malo znamená toto. Okay, no, tak ja urobím toto, hop, počkaj. Nie, ty máš vodu. No nie, to som sa nemal dostať. Hop. Bam. Prosím, jedno srdiečko. Jo, mám ho. Chestplate. Pekne. Choď dopreč, hop. To čo je za bou? Aha, idiot. Nie, to čo bolo? Prečo tam máš silverfishe? A ja nemám meč, halo, ja nemám meč. Prečo musím byť medzi nimi? Hop, choď dopreč. Hop, jeden je uväznený. Aj druhý. Hop, nevieš s bovom robiť, aha. Nie. Hop, poison. Nie, čo? Prečo je za mnou ten idiot? Nechaj ma na pokoji, nechaj ma aspoň vyregenerovať sa. Hop, nie, ja už nič nemám. Hop. Prosím, ešte toto, dve srdiečka, prosím, jo! Keď toto vyhrám, hovorím ti, nie, tak toto asi nevyhrám, toto nevyhrám, hop, nie, prečo som tak musel, ale druhý som, nič ste nevideli, áno, druhý som, chápeš? No jump challenge, to si robí srandu, jump, subtrack, dobre, ideme na to, nemajú, počujete, nemajem skákať, moment, takto, Vidíte, nemôžem skakať. Ono sa mi to vyplo proste. Drevo, hneď si musím urobiť sleby, lebo už vidím, jak stane nevidím. Opa, dobre, a hneď si robím crafting a robím si sleby, lebo ja už vidím, že absolútne ja budem ponorený v tomto. Teraz. Joj! Kamo, no tak ja som šéf! Počkaj, ale toto už nie je ten no idiot challenge proste, ale už tu môžem proste všetko aj skakať, aj bežať, aj všetko. Nestrieľaj na mňa, lebo ti rozbijem kameru na hlavu. To si pamätá. Nie, prestaň. Prečo všetci po mne streľajú? Choďte preč. Nie, tak ty tu nebudeš, hej? Hej, ty tu nebudeš. Hop, jedno srdiečko. Easy. Fúha, ale toto je mega technika. Ináč keď hráte No Jump Challenge, používajte tieto slaby. To akože nie. Musím byť niekto. No, ja by som ho trafil, kebyže. Nie, on má aké dobré veci, ja mu tam hodím poison. Počkaj, netrafím tam. To je najhoršie, ja nemôžem skakať a tam sú tie roviny divné. Tu sme len traja. Takže dobre, keď sa mi niekoho podarí zabiť, no tak budem tretí, áno. Mne sa tak darí a pritom, aha, on ten JNP má aký ping. Počkaj, to je aký, to je ten v strede. To je som mŕtvý, lebo on má lepší ping, jak ja. Nechaj ma. Prestaň, povedal som nie, ale som tretí. Takže už iba rozhodne, že kto bude druhý a kto prvý. Dio, pôjde za mnou, ja sa tu zakempím proste, ja nepôjdem ku nemu. Však počkaj. No oni sa jak tam bijú. Zlaté jabko, ideme na to. O, jeden spadol a už len tento tu. Hej, ale však, ja nemôžem skákať, nie, čo? Aha, no tak už nemám, šancu nemám už.
Dobre, znova som druhý, prečo, prečo? Vidíte, čo tu je? Vidíte, z čoho je ten stred? Však tam sa nedá ani hýbať, keby je to nejaká rovná... Juj! Dazer PC Challenge, dobre, dám si FPS-ka na 5. Nie, to sa nedá, počka, ale Dazer má tak 20, nie, tak aspoň tak na 20 si to dám frameov. 20 frameov, aspoň nejak, aby sa to dalo hrať tu, bo to sa proste nedá ani pozerať, ani hrať, keď mám 5 frameov, to sa... to si každý robí z Dazera stranu, že on proste má slabý PC, ale mu to normálne ide tak na 10 niekedy, či na 10, nie, mu to normálne ide tak na 30 niekedy, proste na 60, hej. Teda on nemá najviac zlo PC, a kde mám tie boty? Ja som mal boty, tu sú boty, keď blok glitch tu neurobím, určite s takým frame rateom, kri, nie, choď pre, kebyže aspoň nejaké dobré brnko mám, ale ja nemám nič proste. A 20 frame, to sa ešte tak dá hrať, hej? Potom si dáme 5 FPS challenge, to by sa už fakt nedalo dať, počkaj, hop. Nie, to sa proste nedá, ja nedokážem robiť bloky, že ono to má strašne, fakt, toto je jeden z najťažších challenge, aký môže byť. Nie, on tu má Blaze'a, choď preč Blaze, hej? Nie, on tu čo robí? Čo tu robí on? Čo tu robí on? Nie, prestan. Prosím, nech vyhrám. Prosím, aspoň kill sem. Jo, mám kill! Jo, mám kill aspoň. Fakt, to sa nedá, ja normálne hrajem na 260 Hz, ja tam proste nemôžem. Tak ideme teraz znova, nesmieme ničiť žiadne bloky, to bude easy. Však ja tu na... Čo tu mám ničiť? Sa proste nedá tu proste, chápeš? To je klasický Skywars. Hop. Kapo, on si tam vybuchol ostrovo, oni čo sú? To sú Rusy nejaký? Tak easy, to bude tak easy, však on mal iba leather armor, to si robí srandu zo mňa, aspoň jeho... Načo som jeho veci, však on mal leather armor, chápeš? Chápeš ma? Nesmiem pokladať žiadne, či nesmiem rozbíjať žiadne bloky, to bude tak easy, však ja normálne na skavorskách neničím nič. A zase môžem byť buď tretí, alebo druhý, podľa toho, že nie, čo tu robíš, nechaj ma, ja ti vravím, že ma nechaj, a keď ti poviem, že ma nechaj, tam ma necháš, jasné? A som tretí, áno, som tretí, chápeš ma? Som tretí, proste stále musím byť bol prvý, druhý alebo tretí. Taplow Chicken Challenge, nie prestaň, nechaj ma, choď dopreč, ja to normálne zhodím ťa, ja ťa nemám rád, choď preč, nechaj ma, však ma nechaj, ty idiotko. Vy si zo mňa robíte srandu normálne. Vy si myslíte proste, ja som idiot v takých hrách, ja som úplne best v tom, chápeš? Ja som úplne best. Chápeš, počkaj teraz čo, Iron Boots, Leggings, Diamond Pickaxe, Diamond Chestplate, Diamond Helmet, mám meč, Diamond Sword, Egg, Stone. Zabite sa, aj teba zhodím rovno. Nie, wow, prestan, joj! Okay, toto už nie, vy ste retardní normálne, vy si zo mňa robíte srandu asi. Fans, nenávidím vás proste. Hop, tak super, som v strede. Ja nič neviem, to dole sú srdiečka, áno? Tak to potom ja som idiot. Hop, poď. To je niekto za mnou? Je niekto za... To sa nedá, počúvaj, toto sa nedá, to je cancer toto. F1 challenge, dobre, to nebude také ťažké, lebo proste mám inventári. Bude to úplne pohodička, F1 challenge ako vyšity. Čak, aha, vidíte, vidím svoju ruku, takže to je pohodička, na čo sú mi dva fishing rody, na čo to dávajú dva fishing rody, na čo sú mi. Ako je, nikto to tak extra nepoužíva fishing rod okrem mňa, takže ako je, nechápem, na čo to dávajú. Koľky sú, ani tab nevidím, chápeš? Dobre, no poď. Tam dávam kombo, neviem koľko mám srdiečok, oh fuck, regen, by to mal byť, áno, regen, za mnou ide nejaký typek, teda rýchlo zdrhám, tak, fúha, on má len také veci, počkaj, no tak ja si to dám preč, už aspoň viem koľky, traja hrať, no znova môžem byť tretí proste, chápeš, ono to tu, dejte proste, oni sa tu pozabíjajú, aha, tam ďalší sú, oh, už len, ja som vyhral, Dobre, takže F1 challenge som vyhral, áno, to sa tu nebudeme o ničom baviť. Ultra za ostrovací shader si mám dať, áno, no tak toto bude ešte väčší cancer, ako ste si predstavovali. Aha, vidíte, toto je môj shader, ktorý používam na filmy, áno, na filmy tento shader používam. A ja s týmto budem hrať PvP, ak ten najväčší žebrák. Nebudem, ja toto nebudem tolerovať, že by proste niekto skončil na lepšom mieste, ako som ja, chápeš? On niekto ho zabil? To čo bolo? To je proste hnusné, to má taký, to dá taký depth of field, že to sa nedá hrať proste. Ja nič nevidím. A ideme ho vyzabiť. No, toto nie, tu bude mať takú svetelnosť, že to, kde je, tam je idiot. Prestaň sa schovávať.
išiel dole. Áno, je tu. Áno, zabijeme ho. Zabijeme ho. Uvidíš, zabijeme ho. Zabijeme ho. Dva srdiečka. Jo, zabili sme typka. Ideme na to. Ide na to broňa. Jo, on je tam? Počkaj, ja ho vôbec nevidím. Čo? Ok, no ideme. Shit. Nie, musí tam byť ten skeleton. Čo mi dáva za kombo? Poď. Dobre, už iba jeden hit. Kápo, no tak ja som bez akože. Idem ešte raz. Idem na tamtého typka. Proste ja som bez, hej. Ok, hop, nič nevidím vôbec. Tak, no, mám ho. Akože vy si myslíte, to je proste easy, to je easy, není. A zase môžem byť tretí, dobre, ja už som to vyhral, hej. Ako ja som si dal, čestý, wow, tak toto bude, akože, no, vyhral. Tak teraz sleduj. Hop, zabijem ho, uvidíš. Ja nič nevidím, to čo bolo, ja mám aké rozostrenie. Nie, 4 srdiečka mala, ja som musel mať luck. Som druhý, mal som byť prvý, škoda, on má 5 HP, to je koľko, 1, 2, 3, 4, 5. Má 2 pol srdiečka, ja som mal pol celého. No, the challenge, no tak to si akože choď dopreč, akože ja fakt, vy ste taký retardovaný. Ja nemôžem ísť dopreč, to si. Raz tam niekto, nie, to je Rus. Nechaj ma na pokoji, ja nemám požiavečko, ty idiot! Počkaj, nie, ja nemôžem, choď preč, juj! Jak sa Minecraft dá hrať bez večka? Navracanie, aha, takto budem chodiť, jak idiot. Nie, to sa nebude, nie, prestaň, ja nemám používať šprint ani nič. Ja si už dávam teraz regen, lebo to sa proste nebude, no poď. Táto nemôžem proste bez večka, to nemám šprint, to nejde. Nie, to sa nedá. Jak mi moje dá ten typek také hity? Prestaň! Nechaj ma, prestaň, spani dolu. Nie, to zrobí zdravotu, ako koho jedem. By som ho zabil, kebyže mám večko, ja ho zabijem hneď. No blocks challenge. Jak môžem hrať tu? Aha, ale zase toto je dobrá mapa na to, že tu není bloky, chápeš? Takže to je v pohode. Wow, už konečne moje milované večko. Konečne. Mám len toto akože, hej? Zrobí sa mi srandu, fakt. Len toto brne nie mám, no tak ja idem niekoho napadnúť. Tak, ideme ho? Zabijeme ho. A dostajeme. Nie, ja som ho nechcel nie. Idem zabiť tohto. Nie, jo, dobre, máme nejaké brnenie, máme aspoň, nie. Ja počkám, keby sa oni tam pozabíjajú v strede a znova budem proste na pričke, proste tretí alebo nejaký. Prečo sú oni tým? Mi vysvetli, prečo sú oni tým? Ja ich reportnem, asi tam. Áno, hlava, ale tá ti nepomôže. Však už prestaň horieť! Prečo mi neišla myška? Dobre, si dole a ešte ten jeden idiot, čo s tebou tým mala, kde je tam. To si robí? Nie. Prosím. Nie, ja som sa mohol portu, keby nedal F2, by som sa lagol. Ale to je idiot, kapieš, ja mu dám hneď repost. Priviaaaň! Hej. Ahoj, ja som Matan. Ináč, Matan, veľmi veľa ľudí sa nás pýtalo, že ako prebieha náš deň. No tak ja vysvetlím, ako prebieha môj deň, dobre? No, takže ráno vstanem, umiem si zuby, naraňajkujem sa, pozriem Matemov stream a idem strihať videjka. Potom idem von, potom zase pozriem Matemov stream. A to ďalšie vám už nepoviem. Matem, ako prebieha tvoj deň? Ty vede môj deň. Takže my si ideme vyplniť teda úkoly, ktoré ste nám zadali a môžeme na Skybox. Ne, slovensky. Poď. Takže my dneska jdeme plniť vaše úlohy, takže my se na to musíme pripraviť, you know. Kvalitné video challenge. Fuck you. Only lopata challenge, dobre? Ideme. Only lopata, only dobře, on... lopatu. A co když ani nebudu mít česce? No tak si to musíte vykraftit, musíte si to vykraftit prostě. My jsme před měsícem ale měli cikána normálně na zahradě vedle popelnice nám seděl, proto jsme si pořídili psa. A že se to Matemovi zvíjí. Já jsem četl. A víš, co se pak asi dále dělá? Omega. Ne, počkej! Hej, holky, já se jdu vyčůrat, jo? Pink já jsem matka tady, jo? Já jsem fakt nadělší! Ty kokos! Ne! Ten, kto umre ako prvý, tak si musí zbaliť PC a znova ho zapojiť, okej? Okay? To si ďaš, prdel. Takže ja radšej idem všetkých vyzabíjať, čo sú akože... A ja som daystream, no tak... NE! To ja sem s Moonem, NICE! Guys. Už som odpustil špunt, jak sa říká, ty čurnáku skurvenej munosti. Máte moc nie! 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 A si idem zbaliť PC. Tak čau. Vy ste retardy normálne. Hej, zlodejka, to je moja myška. Už krádneš, hej?
AFK challenge. Dobre, takže bude musieť sa spavnúť a čakať. Ok, a takto to bude držať. No, AFK, AFK. Dejzer, nehyb sa. Čo ti drbe? Nie. Ona zabije ako prvý. Ja ti nejzrek. Tak ne. Hoďte si do monitora vajíčko, čo máš, takého som to spravil, tak musíte to urobiť. Počkej, fakt? Áno. Tak, teďka počkej. To si ďaš! Fuj! Vidíte to, jak mě má ten poukl? Už mě nepouk. Máte mě už nepouk. Tady je vajíčko. Takže čau, já jsem Aták a já nemám bohužel vejce, takže to se omlouvám, že jo? Ale mám tady tu takovou malou klobásku, kterou teďkom hodím do monitora. A ještě aspoň tenhle sýr, že jo, protože musíme aspoň nějak splnit tu challenge a jste rádi, víte co? Teďkom to tam úplně takhle nasaknu, kuky tak a... Jo, dobrý, ne? Like. Nikoho nezabí challenge. No tak dobre, okay. to je super, takže bereme si veci. Takže môžeme zhodiť. Áno, takže iba vajíčka do nich hádzať, ale nesmieme byť všete vidno, že sme ich zabili my proste. Nesmieme nejak prispieť ku tomu, aby sme ich zabili. Čo ne, dostaná, tak, to bude vidieť i tak? Tak to môžeš rukou nebo prútem. Počkej. Tam je typek, ja som tam hodil. Kamo, to nešlo, ja som tam hodil pojdu. Chce udiať spintu ako ďámu. Poď skoť za mnou, šudo! Kamo, to nejde! Nie, poď to Tam odpadol aj tak. Spadne, odpadol aj tak. Poď. Zastav mu cestu. Ideš. To si nie. Ale fakt. Firma, čo? Musíme si postaviť firmu, nejaký obchod na našom ostrove. Lidl, Tesco, Pila. Dejzer, postavím si. My sme tady. A vidím vás. Pojď tady, takže dobrý den, tady s omatem, you tak. Pojďme stávať. It's frozen and... A však my tam musíme urobiť tu dole, tu hore teda. Jo, oni sú tu, bacha. Oni vám chtějí přikázat vaše tajné plány, jak postavit vaši firmu v Minecraft. Bacha, prosím, oni nám sú zničí biznis, To je náš biznis, Zoši, to sú naši, jak se tomu říká? Jo. Jak se tomu říká, guys? Hej, Romě tady a... Ne, jak je od další firmy, třeba Kaufland a Lidl, tak to Lidl je od Kaufland. Konkurence. Ano, jo. Tak sleduj, jo. Počkej, dáme stůl. Takže já už tady mám shop. Česko, Slovakia, firma ever. Tak já to tu už zavřu, počkej. Počkej, já jsem to ještě. Já to tu zavřu. Nie, jeden týpek má přišel zabít. Otvrte rychlo. Nie, jedno srdiečko, bacha. Já nemám regen. Tady máte XPčka, všichni máte XPčka, tady máte. Je vaše firma krachuje. To je... To je demon! Víš, jak to máš ty, až zlo? Vaše firma trochu krachuje, no, jak to vidím, hele. Ne, to je ta... Stavíme. Co? Kupte Dejzer. Starma, pozvíme na... Pomoc! Dejzerovo hovínko 5 euro. Idem ti pomoct. Máte opis 1 euro, cože? Ok, bacha, dajte bacha. Ideme podnikat. Dobrá firma, ne? Tak, ideme podnikat. Se snowballama, pojď. Tak jo, koukejte, jak funguje. Ale čo budeme predávať? On to snowboardy říkám. A on tu přijde typek a čo si bude kupovat? Já vím. Snowboardy, koukej. Já mu jenom zadarmo, koukej, počkej. Můžu ti z nebe pomoct? No, já bych prodal výtažek. To je, semene, no, to byla naše konkurence, hoši. Naše firma napadla dobře, ale hoši. Vypadá velmi pěkně, máme tu i sochy. Ale já bych... Odstav se několik bloků od ostrova, prostě musíme se odstavit, já vám to idem ukázat. Ok, pojď sem, Vita, pojď sem. Idem. Takže já bych som radši išel dost daleko. A you are not allowed to place blocks here! NOT! Nemám takhle k tomu to bude lepší. Ne, prosím, ať se nikdo nevšimne. Myslíš, že budu potřebovat tyhle?
Ale skoro tam kámo, sám. On fakt nevie, kde si. On... A, on si tam všimol. Oh shit. on nevie, čo robíš, chápeš? Okay. Nope. Co? Ne, kámo. A co když ho zastřelem? Já to dám, čekuj. Au. Ide žita. Zastřel ho. Ideš, ještě to dáš. Ještě šípy, teda lu... Ne, to nevím, co to je, prut. Ha, doufám, že má, ale jako kámo, na to, že jsem druhej, na to, že jsem nic nevěděl. 20 FPS challenge, 20 FPS, ok, dobré, okay, žádný... Ne, nemyslíme, a tak my jsme buzeranti. Žádný problém, žádný problém. Si ani lokovat nemusí. Ináč, víte, že jsem pýtal, co jsem jen, že či a tak, a Dazer, že či jste fakt gejově. Protože on je taky. Víte, jak debilně vypadá ten motion blur? To nejde 20 FPS, kámo! Vypadá to jako... Matematika. Já jsem zabil někoho, Oh fuck, já ho zabijem! Nie, já jsem spadl dolů! Bacha, je tam typek za na tebo. Bacha! Dazer 4, Dazer, musí si dať shader, máš Optifine. OK, takže Dazer si teraz zapne seusky 11.0, čo je najextrémnejší shader momentálne. Kamo, to nejde, koukej na mne. Jak pad? Dazer, ja ti ukážem, ako sa sekáš, a takto sa sekáš, No mne sa seká celá hra, tak ja neviem, ak si nemôžeš sekať. Oh fuck, nie, ja som spadol do... A ja tiež nemám nejaké najlepšie FPS, čo to je? 23 FPS, what the fuck? Ja mám 3, vole. Vole, teď sa netrefil na ten mostičko. On má taký lagy tenhle týka. Kam, ale to nejde, chápej, ty čure. Dej, a tomu musel si mi to vzít, ty šulda! Čau. Pičo, mám, vole, 3 snímky za 2 roky, vole. Nie! Nice. Ďalší challenge je Taplow Broken Resuspect. Akože, čo to je za look? Mne sa líbí ten hotbar hlavne, ten je hrozný. Ten Diamond Pickaxe. Podívejte na Diamond Pickaxe, Mune, kde seš? Ja ho vidím. Ty vole, fuj, hoši. Ten je trpek, to je hustý. To je takový Dazer pack. A ty zelené, ale ten meč, ty zelené ty? Ten meč je tak hnusný. On to je niekto iný, tam bol niekto iný, toto nie. Ten look. Asi tady ten pack začnu používať. Ne, počkej, ja musím zachrániť. Urob pascu. Ako odhalené... Nie, ja som spadol! Roman má zo strola, chápe, to je Roman bez... Hej, Roman teda je... Bacha, by si... Ne, ja by trolil, oh my god! Jo, to je, jak by som spektátor. O, on sa mám chytil do pasce. Nie, ja som ho zabil. Dal som ho. Prej, ahoj Mune, ahoj, a Dazer a Mateme. A takú nic. Haha, lol. No. Nie, ja som spadol. Prank challenge, jasné? Počuj, čo mám robiť s Dazerom, chápeš? Do toho, prijebaného, kto je sa Vojt, jaký kokot? Budu zapáliť, teda nezapáliť, to som nechtel. Ne. Dazer vybuchol, it's a prank. Nie, ja som... A dobre, karma, instant karma, nobody. OK, máme skočiť z ostrova a prežiť, jasné? Prežiť z ostrova a skočiť z ostrova a prežiť, to jak sa dá, vyskúšame to. Tak ja? Urobíme MLG skok, áno? Takže ideme ku sebe, kde ste... Tak ja som s Dazerem, to je blok. Počuj, nemáš look, Matem, nemáš look. OK, poď, ideme, poď na náš ostrov, No vole, niekto zoberie tie vajíčka asi v prdeli. Počkaj, ja idem za teba, počkaj, to som ja. Dál to nejde, takže akoby z ostrova skočím a prežijem, takže... Dobre, ideme na to, ideme na to. A teď skočiť. OK. Ne, tady, tak jo, 3, 2, 1. Fajt, nie, ja som sa netrafil, jeden blok chýbal. 3, 2, 1. Wow, to si robí srandu z nás! Regen! Woohoo! Je to... Čo, to bol dobrý play! Počkej. Kemi... I broke up with my ex-girl! Ja som sa bugol. Bugol som sa. On na žiotý zjavetár! Jak sa zbugol? On ma to odpojilo, A hneď. Ty si lítal, ty máš hacky. Ne, počkej, ja to vyhrám, počkej. Pri každom hite musím ho robiť 360 stupňov. Toto dáme a niekto tu má... Ho, 360! Oh, počkaj! On čo robí? 360! Nie, počkaj, ja som skoro spadol. 360! Čak, kde si? 360! Nieeej!
jo. Musíš 360, hej, ne 360. Ty podvádíš samo. A však ja sa musíš, spadnú. Ne, po každém hitu. Nemôžeš, no. Tak idem, poď tak. 360. Nie, ty, na čo? Na čo? Počúvaj, na čo? 360 a ho zabi... Motika challenge. Budeme... Motika nebere nič. Urobíme si farmu, hej? Však ja mám... Ty nechod do stredu, však my si tu urobíme... My si tu urobíme motičky, pekne, počkaj. Urobím vám motiku, hej, pre vaše... OK, máte hlinu, máte hlinu. OK, tu máme hlinu. Budeme sa tvariť na farmárov. On si zakopal, on si zakutal, on dělal farmu, stále do kola, on neví vôbec čo robí. Počkej, to si tak budem ďať farmu. Hyja, hyja, no. On vôbec zabijeme zlodejov. Hyja, hyja, ou. Dokazíme motika. Ten Dazor, ten, počujte, jak ten Dazor tam v kuse. Čumí na nás. Nazdar! Čau. Tak, a tak to. To je reta, my tu na Hypixli máme Hradská Evo, za mňa tu robíme farmu. Máme tu 4 sídy aspoň. Ako sa darí naše kvetinky? Ako sa im darí, no. Pozrime tu. Naše pšenice, nebo co to je? Ok, a teraz kto vyhraje, či Dazor alebo ja? Oh my god, ono je tu drak. A chudák Dazor. O, jak ten drak tam prišiel, čo? Chudák Dazor. Kto vyhral? Kto vyhral? Druhou, pre je to remíza. Dazor vyhral. A to bol AFK, hero. Dazor vyhral. Bum, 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 bum. Dazor vyhral. No chest challenge, dobre? No chest challenge. Vole, voláme máma, vydrž. You used to call me on my cell phone. OK, som v strede, no chest challenge. Jdeme, dobře, idem, ja mám aspoň... Idem niekoho zabiť, čo je na druhej strane mapy, fakt. Bez strany. Hop, si dole, aj ty si dole. On je, ja som dal kill, dal som kill, ja jo. Zabíjaj s rukou challenge, dobre, mne to nerobí problém. Ideme na to. Moment, jitter, takže pohne. Jitter! Radko, fuck. Upside down challenge, takže ideme. Super secret setting. Počúvajte, blbosť. To nie je... Ako mám hrať? Počkaj, ja teraz idem dolu niekde. Ty vole. Ako sa mám postrať? Nie, ty... Ja som prežil skrétar. Tak poprvé hrať počítačovú hru. To je... Nie, mám ten na čo? Koľkých ešte? Ja neviem. Ne, tak koko. MLG challenge, takže budeme musieť byť úplne nahypovaní a nebudeme vedieť, čo robíme, a to proste bude úplne najviac hype challenge, aký sme kedy robili, okej? Bože, odpočítame. OK, tak my vás vítame u ďalšieho videa. Čaukrát, je to zvolil pán Vitus, ahoj. Dobrý deň. Psych! A dneska si ideme... zahrať Team Skywars Challenge, ktoré sa vám dali do komentárov. Dopadne to úplne perfektne, pretože tých komentárov je tam mŕte. Ináč, neviem ako som to dokázal, ale som lovatý jak svinia. Mám milión coinov. Dobre, takže ako prvý challenge ste nám tu dali Alt plus F4 challenge. Wow. Počkaj, čo? Co to je za challenge? Počkaj, prečo mi to nejde? Why? Nie. Nie, nie. Prestaň. Prestaňte do mňa chodiť. This is... Mun a Vita. Umrel. Kamo, to ako som spravil? Ja to vyhrám. Ale ty si nesplnil challenge. Počúvaj, mne to nejde, počúvaj. Alt F4, nejde mi to proste.
to čo chci? Nie! FP challenge. OK. No, no problém, no problém. Tohle bude easy. Já nemůžu postavit blok. Ne! Top! Ne! Jo, jo, dal jsem to, nie, nie, nie! Kamo, nie, to čo je? Počkej, jdem. No pojď. Pojď. Ho, jeden je dead. Zara, zara, nie, asi nie! F1 challenge, F1 challenge, to ty challenge vymýšlel. Dobre, F1 challenge, nevidím ani F1. Nič, čo mám. Jo, vybral jsem si kit, Ender Perlu, a nevím, kde ji budu mít, jo, ale... 3, 2, 1, go! Okej, jeden, nice. No. Bacha, bacha, bacha. Nevím, kolik mám srdíky. Yes. Pojď, nice, nice, tady ten nic, pojď po tomhle. Nice. Nice. Bacha, žeš? Jo, nie, já jsem zabugol. Nie! Prečo? Ne! No kill challenge! Čo to je? Easy, to bude v pohode. A ako? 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 Ko mi vysvetli? Čo ty? Ako to mám spraviť? Čke. Lol. OK. Mise splnená. Skúste bojovať s mrkví a ako dostanem mrkvu mi vysvetli. Počuť, na miesto mrkví tu bude mať styk, áno. So stykom budem bojovať. Dobre? Proste všetko úplne normálne, akorát musíme bojovať so stykom, jasné? Dobrý. Kilometr ode mňa a stejne mňa zabije. Fajn. To čo je? To čo... Kamo. Poď, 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 poď. Mám kill, mám kill, mám kill. Ty kokos. Ne. Bože. Kamo, ja som ho zabil. Ja som ho zabil, chápeš? Ja som ho zabil. Šanca. Fajk. Kamo, on čo spravil? Šanca. I am good at bow. Ja si schodím. No. Poď. Ne, kamo. Som mŕtvý, som mŕtvý, som mŕtvý. Zachytil sa oplot, zachytil sa oplot. Tak teď, teď. Ne. Nie, zase znova sa zachytil. Poď, epic fight. Kamo, on je tak zlý. On nevie hrať Minecraft vôbec. Poď, poď. Bure, bure, bure. Proste, like boss. Kamo. To si ze mne deláš prdo. Pozeraj. Tohle vyhraješ, je to tvoje. To si ze mne deláš prd. Vyhral som za použití styku, chápeš? To si ze mne deláš. Proste, proste. Kámo. Konečne prvý challenge splnený. Co som tu práve videl? Ovládajte myšku nohami, dobre, idem znovu. Idem. O, ja viem klikať, ja viem klikať, kámo. Au, moja noha, ja dostávam krče. Aaaa. Dobre, takže ide. Hop, počkaj, prečo mám také DPI? Počkaj, ja si dám DPI. Kámo, jak sa dostanem do prostor. Au! To keby ste videli. Ja si nemôžu dať bloky do inventáře. Au, kámo, ja mám krče jak svinia. Počkej, ja už otočím. Poď, ne, ne. Idiot teammate. Počúvaj, kamo, teraz si idem rozcvičiť nohy, hej? A idem to vyhrať, áno? Idem to vyhrať. OK, takže ešte idem sa rýchlo postavať ku týmto typkom, áno, zabijem ich všetkých a tu je jeden, druhý, tretí, tak to pekne nadera, víta, pomôž mi, áno, presne tak. A teraz sa ideme postavať ku ďalšomu typkovi, ideme jitter, ideme ich všetkých rozjitrovať, takto, easy win, kamo, to mám nádherné, vyhrané úplne. Teraz ideme za tohto typka a konečne na sledujúci zápas, konečne. A máme to vyhrané, neamerikový zápas! Iba hejtery povedia, že toto bolo fake. OK, takže no shift challenge, dobre, no tak shift ide do p***. Ja spadl. Wow, pos, pos, ou, oh, jo. No poď. Ha, tvoj. Kill. Nice. Teraz sleduj. Nie, ja som mal skákať, ja som retard. Ja už mám taktiku, ako na to, dobre? Nie, to až tak rýchlo idem. Hop. Nie, to som neskôr. 10 FPS challenge, áno? 10 FPS. OK. OK, počkej. Dobre. Kamo, ja som si nevypol ten cheat. Kamo, keď dám kill s 10 FPS-kami, to už bude pokrok. Dobre, a tam je idiot, a teraz ho zabijem. A zabijem, zabijem ho, zabijem ho, zabijem ho, zabijem ho! Wow, wow, prosím, prosím, prosím! Poď, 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 poď! Nie! Tvoje srdíčka. Two plus two is four, minus one, that's three, quick math! No armor challenge. Budem mať len a len meč. A, dobré. Fajn. Kamo, ja som legenda. A ten je Čech? Ahoj Čech! Dobre. Nice. Ja to nedám, teď přijde mu, ne, no zvaný. Ja to nedám, ja to nedám. Dám to, dám to, dám to, dám to.
Hodas! Oh, oni sú furt uprostred. Respektive jeden. Kámo, mám sharpness 3. Keď už mám luk, tak ho tak shodím. Jež to je... Choj preč. Bacha, bacha. Za to... Poď. Poď. Nie! Si ze... Kámo... Ty kokos. Ale skoro... Čo? On je nedotknutelný. Asi hej. Tam... Počkaj, ja ti pomôžem, ja ti pomôžem. No, ja sa stejne spúsim. Počuj, ja tu mám YouTube money. Je normálne. To čo spravil? Suicide Squad. You wanna know my gang, Suicide Squad. Yeah, yeah. You understand? Obviously I'm alone right now, but yeah, you know every day, yeah, man say squadded it up. Yeah. You know like that. Ask me. What? Huh? Squadded it up. Squadded it. Man's not hot. Mrdejte se. Come on, boy. Hraj hlavou build battle. Čo? Ako? Zneuži YouTube rank. Ako, keď ho nemám? Daj si jedna versus jedna so Stimpym. A keď prehráš, tak musíš ty. Čo? Musíš ty? Ako môžeš takto ukončiť vetu? Aká je retardovaná úloha? Tvoje meno je Bubáčik PV. Ok, tak ako máte videl, tak som na serveri Mindman. Man's got Sidemen. What's that? Ok, tak som sa pripojil do arény. Look at this dude. Easy fight. Okay, let's try something different. Bang, bang, bang. Just drop on my Glock cause the opps on me dead. Fucked up in my head. Got shot in my neck, but now that nigga dead. You heard what I said. You think it's a game? Well, yeah, yeah, yeah! Aha, you are easy little fuckboy XDDDDDDDDD. Zabi Vitu. Presvedč ostatných hráčov, aby spadli do vojdu. Jedenáct kill challenge. Damn son, where'd you find this? Urob reakciu na staré videá! Nie! Nie! Toto intro nie! Ahoj z koho ja som. Stref a toto tu naj... Hej, vidím ťa. Ja. Ja. Ruši ma takto. To je čau, ťa som Monstrofer a ja vás vítam u ďalšej videa. Počúvaj ma, čo to je za rozlišenie? Kamo, to si robí... Kamo, to bolo v Movie Makeri robené, nie? ...nom špeciálii za takmer 250 odberov. Počúvaj ma, ustačí! Žer sneh! A akože ako? Vyhraj hru po slepu. Počúvaj, to nie je žiadny problém, však chápeš, ja som to je easy proste. Už mám zatvorené oči, alebo ešte lepšie asi vypnem monitor. A som dole, viem, že som dole. Keď nič nevidím. Ježiš, kde som? Otvoril som česku, pozbieram si niečo, hej. Proste blablabla. Teraz idem, počkaj, ako idem hore? Kámo, ja kde som? A teraz tam idem. Jo! Kámo, ja som už bol na rebriku. O, už som. Okej, a teraz som kde? Ďalšia česka, berem veci, hej. Ani toto nie sú ploky. Počkaj, toto sú XPčka. Toto bolo čo? Dobre, nie je to poison, je to v poriadku. Počkaj, to kde som sa stával? Good game. Not good game. Uro prank na Vitu. Shit, what up? Here come that bullshit, what up? Channel switch. Buff. User disconnected from your channel. No TeamSpeak challenge. Telefóny berú otcovia a mami. OK, teda dneska je tu so mnou Dazer. Dobrý deň.
A prepáčte, že nemáme tak dobré vybavenie, lebo nemali sme peniaze na kúpenie licencie na TeamSpeak, takže takto voláme mobilom. Ja mne nerešla TeamSpeak, mne to crashlo. No takže toto musíme dať na 100%, to máme, to vyhráme, hej. Je ťažký, a tak ja nemôžem za toho, mne proste to počítač donesť TeamSpeak. Jo, tak viete, akože nemáme peniaze, no tak to musíme. Musíme nízko rozpočítať YouTubeři. Promiň mu, ne, ja už budu musieť skončiť, ja už mám kredit, bo tak, čau. Dajte si facku. Dazer, vieš čo? No? Čo si to hovoril o mojej frajerke, že má fúzi? A ty si říkala prej, že moja mama není moja mama, jo? Je to pravda? Hej. Tak, to si jdu teda s tebou. Ale jednu jsem ti dal. Ty si Japana Kujava Irono Romana s kokod. Počúvate ma to všetci, hej. Pokiaľ máte rodičov, ktoré sú z inej zeme, napríklad z Jugoslávie alebo dačo tu, hej, dačo slovanské. Poďte mi, aký to je jazyk, lebo ja tomu nerozumiem ani. Si hnus, čo nevie natáčať videá. Prečo? 12 lajkov. Kto ešte s ním súhlasí? Toto je môj koniec. Munek, kto je podľa tebe najlepší Minecraftový hráč na svete? Haha, ja. Kto je podľa tebe najhorší Minecraftový hráč na svete? Haha, ja. Buď cringe! Ahoj všichni, ja som Ryder. A akože ja vás mám ako fanúšku tak moc rád, že udelám vo videu jeden z čich, jo. Jeden z čich, aby to nevypadlo, že vás mám uprdele. Vôbec vás nemám uprdele, vôbec. Daj si 1v1 s ananásom. OK, tak teraz idem lečiť 1 versus 1 s ananásom. Nie! I have pineapple! Som dead. Ja to neviem proste. Loser! I understand, losers. Skonči s YouTubeom! Zahraj si hardcore mod v mini v tart. Ježi, ty si to písala hlavu, alebo čo? To sa nemohol stať! Dajte mi po odber, som zacinajíci YouTuber. Nie. Prečo ti tak rastú odbery? Skús ma nejakým spôsobom vystrašiť. Skap. Nuda. Čo? He needs some milk. Tak ja sa tu snažím, 2 dní striam toto video a on mi povie... Nuda. A určite so mnou bude súhlasiť aj Matem. Matem súhlasí so mnou? Jo, presne tak. Dobrý Matem, ale ja ti ma toto poviem. Vieš čo? Choď preč. Amen. Stop it. Get some help. Urob video v angličtine. Learn not to speak English. Okay. Yeah, hello, I mean, what's up? It's your boy, Mun Chai. I'm here with my boy, MC Topics. Definitely. You're actually the best. Look at that. Kill him. Oh my god, he's so dead. Oh my god, I'm dead. Oh my god. No! That guy was so OP, he was nowhere near killing him. I gave him like 6 hits and he was like 15 HP and I was like, what the fuck, I'm dead. No, my mouse. Never know. bitch. Yo, what? The combos. My speed ran out. Yo, you fucking go. Yo, appreciate this. I don't appreciate it. No, I don't appreciate. Yo. A teraz sa pripravte na komentár, ktorý som si začal fakt vážiť. Aj keď je gramaticky úplne na udelaj 5 minút černú obrazovku, aby si mňal penízky, lebo to edituješ jak blazen a nič nemá z toho. Ok, takže ja idem, keď sa ti video páči, nezahad like, odber, sluťujte ma aj naďalej, whatever, however, idem zložiť svoje whatever, písať od Filas. Yo, makarena. Moon. Pos, urob ďalšie úkoly. No ja by som chcel urobiť nejaké úkoly, lenže ja nemám napadí. A sice, vieš čo?
Dobrý nápad, idem sa pozrieť na moje najnovšie komentáre u videa u Koli, jasne? Nie, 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 nie. Guľky s mliakom. Čo? Môj oco pracuje v škole. A čo ja s tým? Mám výborný nápad. Ah, nie. Radšej idem ďalej. Zabij sa. Chod na Hypixel, pripoj sa do hry, zabij hráča, potom si ho prijať do priateľov a ospravedlni sa mu za to, že si ho zabil. Ježiš, skade beriete tie nápady? I broke up with my ex-girl. Ko screen duhajú, to je splnené. DDoS ni svoju IP. DDoS ni na čo? Hackni a ukradni svoj vlastný kanál. Čo? Keď umrieš, musíš ísť von. A čo, ja som ako nejaký antisociál? OK, toto nesmieme zvorať. Toto vyhrám na 100%. Mne sa teraz nechce ísť von. Von pôjdem až neskôr. Ja to vyhrám, ja to všetko vyhrám, vám sľubujem. Nastavím si môj obľúbený tech šrpek a pôjdeme do toho. Idem do neho? Áno, idem do neho. Prečo ide do mňa? Prečo do mňa, chamo? Jo. Dobre, ja to dám. Zabijem všetkých. Pozri, á, ďalší kill. Ha, typek nemá chestplate. To dáme, jak easy. O čo mu ide? O čo mu... Daj. Dobrý internet máš, bracho, taký dejzrovský. Nie. Som už iba ja a on a má malo života. Tu si. Dám to. Nemusím ísť do tej zimy, ďakujem vám. Dildo challenge, vysvetlím. No a máme to tu, áno? Máme to tu, ideme sa pozrieť, čo to... Jež, ja za to dostanem žlté speňaženie. What the sh... To čo... Wow. Kamo, ten scoreboard má štve tak, že... Wow. Si mŕtvy. Vytvor si kanál, ale aby sa volal CZSK sračky. Kamo, to už nemusím, lebo to už je. Chod do Kalifornie, poloslova kilu čipsu na zem a chod späť. Nie. Shift challenge. OK, jak chcete. Dobre, shift challenge, ideme. To nemám šancu, pozeraj! To nemám šancu, keď sa do neho vôbec hitne. Prosím. Nie! Pos, nie. Pos, nechaj ma ťa zabiť, pos. Ideme na to. For YouTube. Jo, easy win, chaloši. Proste 100% legit, zabiť niekoho s lukom. Počúvaj ma, easy. Easy boy. Jo, bracho. Ja sem, bracho, Matem, jo. A vole, ja ti dneska vítam u nova videa. Jo, a dneska, vole, budeme reagovat na bez napadí. Ever, bracho. Udelej konečne reakci na Photoshop vytvorí. OK, takže je tu so mnou Matem. Ahojky, pusinky. A dneska si idem pozrieť vaše fanarty. Takže môžem s tým začať, Matem, povedz áno, nie. Ne. Takže ako prvá fotka. To je moc hezký, ja, vidíš, jak já, mě to vystihuje tohleto, já si myslím, že to jsem celý já tohle. Ka, ha, akceptujte, že ty je tvoj pari. Kámo, a máte takový yo svek GG, MC Porty hrajou Minecraft. I don't care, that loca topí, prostě já si jdem svek yo. Jo, přesně, hlavně ať dobře vypadám na fotky, ať to má hodně lajkou. Ale počkej, kdo je tu, to by mě zajímalo, to je Kotleba. Kdo to je? Kotleta. Ne, ale kámo, ale jsem ten největší frajer z nich, kámo. Dej se loupící hra. No, druhý Tomáš to Lukáš, normálně. What the fuck? To čo vás napadlo? Toto spravit, to vlastně za jaké fotky je toto? Já mám takovýhle ten hajzl papír, že jako, ale ne, ale líbí se mi ta štětka. Ne, Dejzer DJ! Kámo, ty zuby, ty zlatý zuby, ty vole. To, že on mixoval ty na Minecraft, že? Co to je za debila tohle, to neznám, tohle.
tvorilo, čo to je? Nie, to je ako smrout, kámo! Ale, to je. Ty posím, dva fotočepy sú tak strašne špatné. Ne, já jsem Frodo! What the fuck, to čo je? To je jaké úchoma. I came in like... Pozdrav. I came in like the rain. Breaking ball. To jsme mu vzali, no. Tak ta Klára tam. Ta Klára. Úplně. Ty mi vadí, oni ho drží a já ne, já ho chci držet. Ty jo, ach jo. Hele, je tam vidět fakt jako ta radost z toho, jako fakt. Kámo, proč všichni používají, to je ten mím, furt ten samej mím. Smoke weed every day. Udělej kveplej troll. Bruh, look at this dude. Oh! Oh my god! Oh! Oh my... Zneuž horálku. Čo? To presne dopadne, keď sa dostanem do hlbokého editovania bez úmyslov a cieľa a vznikne z toho úplná totálna somarina, ako bol napríklad toto. A nevadí, pokračujeme. Odinštaluj si počíta... Taraktar Fúzik. Urob reakciu na fanarty. A neviem, či to z niektorých z vás viete, ale na facebookovú stránku som asi pred týždňom písal, aby ste posielali vaše fanarty. Takže podľa mňa to nebude žiadny problém, idem sa pozrieť, čo ste vytvorili. Wow, som tak nádherný. A ďakujem pekne. Také narieklo, ale je to cute, tak ďakujem. Tak keď sa nudíte v škole a máte pri sebe fixky, a nie, ďakujem. Viem, že je to trochu staršie, ale ďakujem, Kate. A ešte jedna informácia, že budúce video vyjde až niekedy na týždeň budúceho týždňa. Pretože jednak ja si chcem dokončiť a vylepšiť všetky známky. Tak tu robte aj vy. Starajte sa o školu, aby ste potom nemali zarácha. Lebo potom ma nebudete môcť sledovať a to bude to najhoršie vo vašom živote, čo sa vám môže stať. Tak vy opravujte si všetky známky a keď si ich opravíte, tak v piatok alebo sobotu vyjde ďalšie podobné video. A ja sa teda budem tešiť u ďalšie videa. Zatiaľ majte sa a jem si odinštalovať počítač.